Čaute, pozdravujem pri ďalšom dieli motorajdiackých tipov. Dneska si povieme niečo o tom, ako zahrievať motor, alebo ja to lepšie poviem, ako ho nezahrievať. Nie je to taká vec, že by úplne od nej závisel život, ale je to často zbytočnosť, ktorú mnoho ľudí robí. A to pritom ešte majú ten pocit, že niečo dobré pre tú svoju motorku robia a pritom je to celé naopak. Vyn z garáže von, nechať motorku stáť na bočáku alebo na hlavnom stojane a nechať ju vrčať na voľnobehu 10 minút, kým sa akože zahreje, je v podstate nezmysel a hneď vám poviem aj prečo. Režim voľnobehu pre motor nie je ničím príjemným, pretože ten motor síce beží, ale nemá žiadnu záťaž na druhej strane. To znamená, nič neodoberá ten výkon, ktorý produkuje preč a preto tam všetky tie rozvodové reťaze nie sú napnuté tak, ako keď je motor pod záťažou a hrkoce to. A nerobí mu to dobre. Ak si to chcete predstaviť, tak si sadnite na bicykel, demontujte si zadné koleso a krúťte na prázdno 10 minút, či sa zahrajete pri tom. A aké vám to bude príjemné, keď nebudete mať žiadnu záťaž. Toto presne sa deje v tom motore a preto je to úplne zbytočné. Ak chcete motoru naozaj dobre dopriať, ja nehovorím, že motor netreba zahrievať, tak to najlepšie, čo pre vašu motorku môžete spraviť, že vytiahnete pred garáž si zamknete, naštartujete, dáte si možno prilbu a v priebehu 30 sekúnd, minúty odchádzate a sami uvidíte, stačí ísť na jemný plyn, pomaličky, kľudne, tak ako aby ste tomu studenému motoru zbytočne nevytínali. Stačí ísť kľudne minútku, dve, tri a pekne uvidíte na tom teplomeri, ako tá teplota stúpa. A takto zahriatý motor za 2-3 minúty je 100% lepšie pripravený už na rýchlejšiu jazdu ako 10 minút vrčiaci motor na voľnobehu. Toľko teda úplne kratučký tip na túto sobotu od nás pre vás. Jazdite veselo ďalej. Máme neuveriteľnú jeseň tohto roku, takže sa ideme voziť a vidíme sa niekde na cestách. Čauko, pozdravuje vás Avia.